štartované pre družstvo DHZ Turík. Hasičský zbor z Turíka. Počet členov 22. Polovica členov sa nachádza tu v Sliačoch. Chlapi, keby sa dačo dialo. Dokonca ešte aj starosta. Kto by vám vyhlásil? Zatrúbenie Koval, Nosínska Udel, chlapi vypili. Nie všetci. A už všetci vypili. Prvom rade Blendáčik. Takže sa to robí sacie vedenie, stále ešte nemáme útočnú hranice, ale Mašinka už vrčí, to je polovica úspechu. Polovica úspechu pri týchto strojoch je to, že naštartujú to. Ešte máme tam niečo. Takže chlapci z Turíka mašinou z roku 1957. A vy poďte chytro s tými nosítkami, veď vám pexne. Takže šikovne dáva k tomu pomoc, šikovne, lebo tábož Stapíňa, alebo Pelka. Piťo, Pilba! Piťo, Pilba! Tak. Takže Mašinka nám ide na výkon. Nedostáva sa nám zatiaľ voda do čerpadla. Už máme aj vodu. No, nič, dávaj. Počkajte! Chlapci z Turíka, ktorí vlastnia už tiež pohár z tejto akcie. Nebolo to síce prvé miesto, je to za druhé miesto, hneď v prvom ročníku. Takže začína, a už tu aj partizáni bojujú, začína už kýbliky, ale netreba sa zdávať. Jedna partia, robte kýbliky, jedni štartujte. Takže začína kýbliková štafeta, alebo lepšie povedané, jeden terč je zhodený. Odovzdaj kýbliky, je náš prílbu na hlavu. Takže ešte jeden terč máme. Nič nezhodené, ešte tlie to tam. Jeden je zhodený, hlavný terč je zhodený. A druhý terč nemá, ešte stále drží. Dobre, koniec je ukončený, chlapi.